ktorí zatiaľ dali do ETR-u, nie sú tam žiadne tieto podmienky, lebo údajne to povedať. Upratovačka je preradená na 3 hodiny. Čo sa týka zamestnanky, obecný úrad bude otvorený v skrátenom režime, ale takú čerpať starú dovolenku. Tak finančné krátenie, čo sa týka teda opatrenie, aj pracovné, nakoľko aj starú dovolenku treba vyčerpať. A v prípade, že by tá situácia prešla do druhej fázy, lebo nakoľko teraz má tá tretia fáza, tak dneska som si to tak rátal, že by sme padli až na rok 2016, čo sa týka podielu vypadať pre nás totálny kolaps, lebo by prišiel nejaký pokles, budeme sa musieť zaoberať k tomuto rozpočet, kde sa popredku ja nejaké opatrenia robím, pokiaľ to nemám, lebo každý si robí. Si k tomu sadli, ale určite úprava rozpočtu bude dosť zložitá. Nebude čo mať kameru. Aby mohli ho. Chlopi, daj vyššie. Ja si to neviem, uvidíme. Ale... Andrejka táto trhala. To Andrejka strip. Dobre. Lebo musíme takto 2 metre byť, vieš. Tak ja tam ani nemôžem. Čo chlapci? Ja to hovorím. Dobre, to je hlavné. Môžeš napočeť, koľko chceš. Áno. Dole sa objekty môže aj približiť ďali, vpredu. No, teraz by ste ho mali otočiť. A on to tam zákolkou už. To neotočíme. No, lebo na spodku nebude odobený. Tak musíte ho nadvihnúť. Dáme na... Počkaj, dáme na plesie. Na plesie. No, v lopte. Aha, aha. Na lopte. No. Môžeme ešte pol hodinu? Minel. Potrebujeme to. No.
Hodím tu tam na tie kruhy. Počkajte, no. Počkajte, pozor. Kde ste? Kde? Kde? Dobre. Výborné. Počkajte. Sa rozhodol tak? No, lebo to spadá. Jasne. Napíšeme z druhej strany jednu, nie? Potlačíme tak. No, hodíme ho trochu vidieť. Vodováhu a ide. Mám takú dvojmetrovú teraz, ľudí. Tá zároveň ma teraz. Hore, hore ho váži, tak? Hej, hej. Aj, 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 aj. Viete, ale troška mi malo ísť. Kde? Vínte, ste máte. Ale sem ísť vopkal ešte. Treba šrobku na toho, dete ho za to. Hehehe.